Bomboklad! Čaute! Ja vás tu vítam v mojom videu. Môžeme začať natáčať. Dajte odber a like a koment. Ten koment mám strašne rád. Proste divne viem. Tak môžeme začať. Palau. Prosto. Teraz v Japonsku. Dneska to zapomene. Umiera. Komu sa páči umieranie? Ale vykašľame sa na to. To oni sa chceli zabiť. Máte to oni. Musíme na policu. Kurník, šopa, kde mohla ísť tá Ilonka? Na youtuberka Petraxtania. Proste, tak sa volá. Čus. Ahoj Ilonka, čo tu robíš? Počkajte. Ok. Čo tu ideme delať? Ty mne na tenhle rohlík nechtíš. Hej, čo dávaš tú katanu? To si dávaj pozor na mňa. Ja mám sekerku, ale bomboxa. No, spínkať, ale chceš. Ilonka si číta. Ja si idem pozrieť telku. Tak kto tu húča? V tej telke sa nemá húčať. Ale prajara. Watch out! There's a tornado coming towards our... Čo tam trepu? Enjoy this music by the Caramella Boys. Normálne, moja obľúbená pesnička. Caramella Boys. A to si idem vychutnať. Zatiaľ čaute. Zatiaľ som v polovine. Tak ešte čakáme. Ja už chcem, aby to skončilo konečne, prosím. Ja už to konečne končí, prosím, nech to skončí, lebo musíte sa pozrieť na moje oči, také znamené. Numa, ja už si idem pospať. Zatiaľ dobrú noc.